Milí kolegovia, dovolím si vám oznámiť, že sme ukončili prípravu návrhu textu zákona o realitnom sprostredkovaní a realitných sprostredkovateľoch. Všetci viete, že tento zákon malo Slovensko prijať už dávno. Návrh textu zákona vychádza z vašich podnetov, našich skúseností a tiež prieskumov, ktoré uskutočnila Realitná únia Slovenskej republiky za ostatné obdobie. Veľmi stručne si dovolím tézy a ciele zákona zhrnúť takto. Zákon efektívnym spôsobom obmedzuje vstup a pôsobenie na trhu takých osôb, ktorí nemajú úprimný a dlhodobý záujem poskytovať realitné služby odborne a profesionálne. Všetci vieme, o akých realiťákov sa jedná. Návrh stanovuje minimálny rozsah povinností, ktoré by mali realitné kancelárie a makléri dodržiavať vo vzťahu k svojim klientom. Zákon určuje pravidlá dohľadu nad činnosťou realitných sprostredkovateľov, vrátane možnosti odobrať oprávnenie na podnikanie. Tento dohľad by mal vykonávať príslušný ústredný orgán štátnej správy. Návrh predpokladá zriadenie a vedenie jednotného registra realitných kancelárií a realitných maklérov. Zákon upravuje povinnosti v oblasti nakladania s finančnými prostriedkami klientov a tiež poistenia zodpovednosti za škodu. Milí kolegovia, verím, že po mnohých rokoch stojíme na prahu zmeny a som presvedčený, že zmeny k lepšiemu. Aj keď žiaden prijatý zákon neznamená všeliek, tento zákon môže významným spôsobom prispieť ku kultivácii nášho realitného trhu a tiež pomôcť k budovaniu dôvery, ktorú ľudia v realitnej kancelárii a maklerov stratili už dávno. Bude na nás všetkých, ako sa k zmene postavíme. A najmä to, či ako realitná obec budeme vystupovať jednotne. Dovolím si vás preto v tejto súvislosti poprosiť, aby sme na chvíľu zabudli na konkurenčnú rivalitu a pri presadzovaní zmeny sa zjednotili. Text návrhu zákona predkladáme najskôr vám, aby ste sa k nemu vyjadrili, a až po spracovaní vašich pripomienok text odovzdáme kompetentným orgánom. Vážení kolegovia, pod týmto videom sa nachádza samotný text zákona a tiež formulár, do ktorého môžete vpísovať vaše pripomienky. Ako som už uviedol, je bezvýznamné, či ste alebo nie ste členmi Realitnej únie Slovenskej republiky. Názory sú vítané od každého z vás, ktorému záleží na tom, ako bude náš realitný trh vyzerať v najbližšom období. Ďakujeme.